Dobrý deň, dneska sa porozprávame o tom, akým spôsobom je možné porovnať dva dokumenty. Dva dokumenty, ktoré vytvárali dvaja rôzne ľudia, pritom majú ten istý základ, alebo ste ich vyrábali vy a nie ste si istí, ktoré zmeny boli v ktorom dokumente vytvorené, je možné vo Worde porovnať. Mám tu otvorený dokument, ktorý je aspoň podľa mojich vedomostí starší a chcem ho porovnať s dokumentom, ktorý je novší, aké zmeny nastali, čo pribudlo, čo ubudlo. V možnosti nástrojem nájdeme menu, ktoré sa volá, alebo povel, ktorý sa volá porovnať a zlúčiť dokumenty. Porovnať a zlúčiť preto, že má viacero funkcií. Prvou dôležitou vecou je samozrejme vybrať si dokument, ktorý chcem porovnávať. Je to dokument s rovnakým názvom, len je tam doplnok V2 ako verzia 2. Čo je zaujímavé, je možnosť vybrať si práve tieto dve zaškrtávacie okienka, pretože formátovanie momentálne nezaujíma. V prípade, ak som zmenil nejaký formát, naozaj ide mi teraz o obsah, takže formát ma netrápi. Ak by to bolo naopak, nechajte zaškrtnuté. Ak si zvolím možnosť nájsť iba rozdiely, spustí sa vyhľadávanie a nájde mi rozdiely, ktoré vznikli. Takže mám tu k dispozícii informácie o tom, že tie dva riadky boli odstránené. Číslo 60 a číslo 30 bolo prepísané, čiže pôvodné číslo na tomto mieste bolo 96, teraz je tam číslo 60. Všetko, čo je napísané na novo, alebo zmenené niekým, je počiarknuté a farebné. A keď sa na tento objekt nastavíte, tak by mal aj vyskočiť, alebo keď si ho označíte, mal by vyskočiť aj informácia o tom, že čo tam vlastne zmenené bolo. Tunak bol odstranené troška viac, čiže celý odstavec pravdepodobne. Takže ako vidíme, sú tak naozaj relatívne výrazné zmeny. No, čo s ním môžeme spraviť? Keď sme spustili tento nástroj, otvorili sa nám menu navyše, ktoré sme zatiaľ nemali. Je jednak možnosť prechádzať po jednotlivých zmenách, ktoré nastali, čiže prejdeme, čiže to je prvá zmena, druhá, tretia. A máme možnosť ich príjmať po jednom alebo nepríjmať po jednom. To znamená, že všetky tieto zmeny, ktoré nastali, alebo všetky tieto rozdiely, ktoré medzi dvoma dokumentami sú, máte možnosť buď akceptovať alebo neakceptovať. Jednak zrýchlená možnosť prijať všetky zmeny, alebo zrýchlená možnosť odmietnúť všetky zmeny, ktoré vznikli. Je na vás, ktorú z týchto možností použijete. Ja si zvolím možnosť prijať všetky zmeny v dokumente a tým vzniká dokument úplne nový, ktorý obsahuje ten dokument tak, ako bol v podstate pripravený v najnovšej verzii, ktorú som mal k dispozícii. Tak, no to je v podstate všetko.